prvej časti o letisku Milana Rastislava Štefanika sme sa dozvedeli zaujímavé veci o histórii letiska, o špecifickej polohe dráh, pozreli sme sa na funkcie jednotlivých svetiel, utekali sme pred pristávajúcim Boeingom, nazreli sme do jediného oblastného strediska riadenia na Slovensku a vyskúšali sme si, aké je dôležité pochopiť, čo vám chce riadiaci letovej prevádzky povedať. Skap. Skap? Kopy. Aha. Ja nemám myslel, že mi povedal skap. A to všetko sme stihli, kým som čakal na môj let na Sardíniu, ktorý snáď už v druhej časti know-how priletí na letisko. A čo moje lietadlo, vidíte ho? Vidieť ho vidíme. Za koľko pristane to? Povedzme to 15 minút. Takže už sa môžem zobrať a môžem ísť. Tower Max 6643, start 61011, request on start. Bluemax 6643 Štefanik, Tower Squawk 4426, pushback and start up approved, position 6 Alpha. And Squawk 4426, push start through position 6 Alpha, Bluemax 6643. Tak už som tu konečne správne a moje lietadlo má letisková väža? Verím tomu, že áno. Pokiaľ prešlo lietadlo z oblasti a cez koncovú riadenú oblasť, tak každú chvíľu by to malo byť. Počkať. Pribudli tu nové strediska. Takže poďme si to ujasniť. Máme 3 rôzne riadiace strediska. Oblastné, približovacie a letiskovú väžu. Oblastné stredisko, ako sme sa už dozvedeli, riadi lietadla v najvyššom vzdušnom priestore. Keď moje lietadlo chce z tohto priestoru začať klesať na letisko, musí najprv nájsť pomyselný lievik, smerujúci v našom prípade na letisko v Bratislave. Nespojí sa hneď s letiskovou väžou, ale ešte ho privíta približovacie stredisko riadenia. Toto stredisko sídli v dolnej časti väže a pomáha lietadlám klesať cez vzdušné cestičky v akomsi medzipriestore širokom od Bratislavy po Nitru. Keď lietadlo klesne pod zhruba 600 metrov, až vtedy moje lietadlo privítajú riadiaci hore na letiskovej väži, ktorí ho sprevádzajú až na zem. Čo teda všetko riadi tá väža? Jedná sa hlavne na tej väži o zabraňovanie konfliktom medzi prevádzkami, medzi lietadlami alebo medzi lietadlom a mobilnými prostriedkami. Vy môžete zakázať prílet alebo odlet lietadla? Určite áno, je to v našich možnostiach nepovoliť lietadlu pristať. Takže môžeme povedať, že vy ste takou hlavou celého letiska. Myslím si, že bez nás by sa nepohlo na letisku nič. Ako vyzerá taký bežný deň riadiaceho letovej prevádzky? Všimol som si hore, že máte aj gauč. Využívate ho? Tak gauč je tam naozaj využívaný málo. Ako je vidieť, je stále v zachovalom stave. To som si všimol. Áno. A taký bežný deň riadiaceho, my fungujeme a slúžime 12-hodinové smeny. Striedame sa buď o 7 ráno, alebo chodíme na nočné smeny o 7 večer. Vydržať tých 12 hodín dá niekedy naozaj zabrať, ale väčšinou mávame počas dňa tak 1 až 2 pauzy, kedy si môžeme sadnúť na daný gauč. Konečne som sa dočkal. Moje lietadlo na Sardíniu pristalo v Bratislave. No poď. Jedno koliesko, druhé koliesko. Výborne, no ale brzdi Romeo! Čo sa vlastne stane s lietadlom po pristáti? Po prechode na odbavovaciu plochu letiska je ďalej navádzané až na dané stoisko, kde si ho preberá letisko. To je vlastne táto vežička tuto pod nami. Takže keď už je lietadlo na zemi, tak vám to už tá druhá vyššia väž nechá všetko na starosti? Áno, zvyčajne to takto býva. Čo všetko tu máte na starosti? Medzi hlavné úlohy patrí koordinácia prevádzkových zložiek, ktoré sa priamo podieľajú na odbavenie lietadiel na prevádzkových plochách. Následne, ako máte možnosť vidieť, je to obsluha kompletného letiskového informačného systému. Dispečer priamo obsluhuje a administruje tento systém, kde teda dopisuje čísla liniek, registračky lietadla, prideľuje gatey. Okay, sir, parking position will be 7. Park position is 7, thank you. Still there, 0. See you on ground. A samozrejme, finálny výstup je aj na priamo monitoroch, či už v preletovej alebo odletovej hale, kde si samotní pasažieri môžu pozrieť prevádzkové údaje, kedy tieto lietadlá pristávajú, kedy odlietajú, či náhodou nemeškajú. Meškanie lietadiel môže spôsobiť tzv. Slotová koordinácia, kedy rušný priestor nad letiskom je natoľko plný, že lietadlá musia počkať na letisku, kým sa to niekde neuvoľní. Alebo sa meška kvôli búrke, ktorú musia lietadla oblietať, alebo jednoducho preto,
že cestujúci nastupujú, no, ako to povedať, svojím tempom. A čo tá vyššia, vieš? Nežerlite na seba, že ste vy trošku nižšie a oni vyššie. Ale nie, samozrejme majú krajší výhľad, ale naša spolupráca prebieha vždy podľa štandardov na vysoko profesionálnej úrovni. Takže keď to všetko zhrnieme, všetko, čo už nelieta, je vo vašej kompetencii. Mačuky, dá sa to tak povedať, my tu v prvom rade koordinujeme prevádzkové zložky. Čo už nelieta a je na zemi, tak koordinujeme my z tohto oddelenia priamo. No a samozrejme, práca dispečera spočíva aj trošku vonku, priamo na prevádzkových plochách, kde teda dispečeri sedia vo svojich služobných motorových vozidlách a kontrolujú prevádzkové plochy, kontrolujú akúkoľvek prítomnosť prekážok, predmetov, ktoré sa na drahách nemajú čo nachádzať. No a samozrejme v konečnom dôsledku aj vyhodnocujú brzdné alebo trecie koeficienty priamo na drahách. Trecie koeficienty? To čo je? Dobrý. Dobrý. Tak na čo slúžia tieto autá? Tak to sú meracie vozidlá pre dráhových dispečerov, aby vedeli zmerať brzdný účinok na dráhe. V zimnom období, pokiaľ je kontaminovaná dráha nejakými pevnými zrážkami, to znamená snehom alebo ľadom, tak pristupujeme k meraniu týmito vozidlami. Vnútri je počítač, ktorý vyhodnocuje koeficient trenia, ktorý merá meracie koliesko, ktoré sa spustí na dráhu, má 15% prekos, to znamená, že sa vlastne šmíka po tej dráhe. A meria sa povrch dráhy, aký kladie odpor. Je z toho výstup, ktorý potom putuje k pilotovi a on podľa toho si vie nastaviť brzdy. Preto je to veľmi dôležité včas zareagovať a včas robiť aktuálne meranie, keďže v zimnom období sa veľmi tie podmienky menia, môžu sa zmeniť aj za 15 minút. Má lietadlo letné aj zimné gumy? Nie, lietadlá nemajú zimné a letné gumy. Páne, počkajte. Tu nemôžete byť. Ale mňa by veľmi zaujímala obsluha tohto lietadla. Obsluha lietadla. Tak poďte, ja vám o nej povyprávam. Tu sú tak fantastickí ľudia, no tak poďme. Čo všetko znamená obsluha lietadla? Lietadlo je navigované do svojho finálneho zastavenia kolegami z tzv. Follow Me. Po zastavení lietadla na stojisku, vypnutí motorov, zasnutie antikolizných majačíkov sa lietadlo zaisťuje proti pohybu. Rozmiestňujú sa výstražné kužele, ktorými označujeme kritické časti lietadla, aby nedošlo ku kontaktu nejakého pozemného mechanizmu s lietadlom. Pripája sa elektrický zdroj energie, vykonáva sa tzv. Vizuálna obliadka po prilete lietadla, ktorej účelom je odhaliť prípadné poškodenia, ktoré mohli vzniknúť počas letu, počas pristátia, respektíve počas rolovania. Môže tam byť zrážka pri pristáti napríklad s vtákom, môžu tam byť stopy peria, krvi a podobne, tak sa to hlási okamžite veliteľovi lietadla a veliteľ lietadla určí, či si musí privolať mechanikov alebo technikov na nejakú hĺbkovejšiu kontrolu, alebo či v podstate to poškodenie je v poriadku a to lietadlo je letoschopné. A po tejto obhliadke sa pristavujú ešte mechanizmy, ako sú nakladacie pásy na vyloženie nákladu a nástupné schody, po ktorých už môžu vystupovať cestujúci. A potom sa naše lietadlo pripravuje na odlet na Sardíniu. To znamená, že sa dotankuje palivo, doplní sa catering, na ktorý číhajú už noví cestujúci. Naložia sa ich batožiny, ďalší náklad a keď už je všetko skontrolované, zaistené a znova skontrolované, potom sa lietadlo otlačí špeciálnym autom do finálnej pozície, z ktorej už odíde na vlastný polom. A na toto veľakrát máme, závisí od leteckej spoločnosti, od rozsahu poskytovaných služieb, ale u nás na letisku štandardne od 25 minút do zhruba 50 minút. Takže tie činnosti idú ruka v ruke. O čom vlastne komunikujete s pilotom cez sluchadla? Po prilete lietadla to môže byť napríklad potvrdenie, že je lietadlo zaistené proti pohybu, že je pripojený pozemný zdroj elektrickej energie. Počas toho samotného už vytlačania lietadla dáva pozemný personál, alebo respektíve kolega, ten rampak na tých slúchadlách povolenie k štartu motorov. Tam je potrebné zase sledovať, aby za motormi sa nenachádzali žiadne predmety, žiadne osoby, lebo majú svoju silu. Takisto pri samotnom štarte kontroluje, či z toho motora nie je nejaký únik paliva,
či to nejakým spôsobom enormne nedymí a podobne. Čo všetko musím spĺňať, aby som mohol vykonávať takúto prácu? Musíte ovládať anglický jazyk, musíte mať vodický preukaz a musíte mať ukončené stredoškolské vzdelanie s maturitou. Toto sú základné predpoklady. Následne celý výcvik si realizujeme vo vlastnej réžii, čiže zjednodušene povedané všetko vás naučíme. Hovorí sa, keď sa debata zvrtne na počasie, nie o čom. Ale neplatí to, keď si pilotom 60-tonového stroja, vtedy je to sakra dôležitá debata. Pozdravujem vás. Dobrý deň. Všetko už máme pripravené, jedine čo mi môže znepríjemniť let je počasie. Vy ste tu od počasia, zlietnem? No, sme tu od počasia, aj keď nie tak priamo, že nedávame predpovede. My sme tu konkrétne od pozorovania počasia, že pozorujeme skutočný stav počasia, ktorý na letisku je. A v každých polhodinových intervaloch dávame správy. My máme po letisku rozmiestnených veľa prístrojov na každom konci dráhy. Všetky údaje sa nám zbiehajú sem do našej budovy, kde sú servery a tam sa to spracováva. Takisto tí údaje idú na väžu a na CMBO, kde sú naši kolegovia, ktorí dávajú tie predpovede. Tak napríklad v tejto tzv. Meteorologickej záhradke pestujú zrážkomery, merať spodnej oblačnosti či slnečného svitu a celý rad teplomerov a vlhkomerov. A o tom, ako sa z týchto dát predpoveda počasie, mi ďalej povie kolegyňa. Pozdravujem vás. Zdravím. Tak oni to tu merajú a vy to tu predpovedáte. Ako? Využívame všetky dáta, ktoré nám oni posielajú, využívame modely, ktoré nám počítajú počasie, dostávame už hotové obrázky na základe našich skúseností, odhadu, modelu, aktuálnych údajov. A na základe toho sa rozhodneme, čo do tej predpovede napíšeme. Pre pilota je aktuálne počasie životne dôležité. Napríklad taký vietor môže rozhodnúť o výbere dráhy. Najideálnejší je predný vietor, lebo zväčšuje stlak pod krídlami a vzlet či pristátie sú ľahšie. Naopak, zadný vietor slak uberá a lietadlo musí ísť rýchlejšie, čo je náročnejšie. Pri bočnom vetre sa z lietadlo musí letieť šikmo, aby letelo vlastne rovno. Hotový blázinec. A čo vlastne ostatné druhy počasia? Keď napríklad prší, tak môže to spomalovať lietadlo. V zime napríklad veľmi ovplyvňuje prevádzku na letisku hmla a nízka oblačnosť. Okrem toho sa vyskytuje aj silná námraza, ktorá sa môže tvoriť na krídle lietadla a môže ovplyvniť jeho aerodynamické vlastnosti a môže sa mu horšie lietať. A takisto sa tam môže vyskytnúť silná turbulencia, ktorú zase nemajú veľmi radi pasažieri, pretože ich to veľmi natriasa. Ani ja. A pri predpovediach ostaneme, aj keď tentokrát ma budú zaujímať prognózy ohľadom leteckého priemyslu ako takého. A na to by mi mohla odpovedať Asociácia priemyselných zväzov a dopravy, konkrétne je generálny sekretár Andrej Las, ktorý má cestovanie v čase v obľúbe. Ďakujem, Džuky. V osobnom letectve vidíme dva koncepty. Jeden pochádza zo Slovenska, lietajúce auto, ktoré ide do sériovej výroby, čiže dopravný prostriedok, ktoré dokáže ísť aj ako auto a zo súčasných letísk vzlietnúť aj ako malé osobné lietadlo. Ten druhý koncept hovorí o dronoch osobných s vertikálnym štartom, ktoré vás v zásade od dverí k dverám dokážu prepraviť medzi Bratislavou a Košicami. Takže do budúcnosti, ak sa nám toto podarí, tých riadiacich letovej prevádzky bude potrebovať každá väčšia križovatka a vyzerá to teda na perspektívne povolanie. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať letisku Milana Rastislava Štefaníka, že mi dalo know-how a pozbieral som veľmi cenné informácie, ale prečo ja v tomto lietadle vlastne nie som? Vidíme sa na budúce. Zase nezobral, ja už to nechápem.